Ahojte, vítam všetkých priaznivcov OKR Moto, motocyklov, no a hlavne značky KTM, dobrodruhov, nomádov, cestovateľov tohto šírého sveta. Stojím tu pri takom najlepšom adventure alebo dobrodruhovi tohto sveta. Je to taký vyšperkovaný špeciál, ktorý vychádza z rally špeciálov. Ak sa zamyslíte nad jednou vecou, je to niečo takého ako Porsche alebo Ferrari. Prečo? Pretože žiadny iný výrobca okrem KTM v poslednej novodobej histórii rally Dakaru, to je laboratórium, z ktorého vychádzajú tieto veľkoobjemové cestovné endura, nevyhral rally Dakar za posledných 21 alebo 20, vlastne už 3 rokov, 20 krát. Len KTM, alebo technika od KTM, raz to bolo s logom GasGas, ale je to v podstate KTM v červenej farbe, takže môžeme smelo vyhlásiť, že technika KTM vyhrala od roku 2001 každý jeden pretek Rally Dakar 20 krát, dvakrát sa to podarilo Honde. No, musím sklamať priaznivcov Yamahy, najlepší výsledok Yamahy, raz sa im dokonca podarilo dojazdiť túto veľmi ťažkú a veľmi extrémnu súťaž, aj to na najlepšom treťom mieste. Čiže dvakrát vyhrala značka Honda a 20 krát KTM za posledných 23 rokov. Čiže preto toto je ikona Dakaru alebo ikona veľkoobjemových cestovných endur v strednej triede, keď sa bavíme o obsahu niekde okolo tých 900 kubických centimetrov, čiže nič lepšieho na tomto trhu alebo na tomto svete nenájdete. Ak, čo sa týka jazdných vlastností alebo využiteľnosti tohto nádherného špeciálu, môžete jazdiť po ceste, môžete jazdiť v teréne, môžete jazdiť a dokonca skákať aj motokrosové lavice, ako som to ja skočil už raz k Belciach, alebo niekto iný. Čiže na týchto motocykloch sa dá sa povedať všetko. Dokonca jazdiť v zime na motokrosovej trati v Piliščeve, ako sme vám to predstavovali v našich videách. Technické údaje proste nájdete všade, ale tie jazdné pocity to asi a to dôležité to vám nikto nepovie. Len tí ľudia, ktorí majú skúsenosti s týmito strojmi, majú vyše 20-ročné skúsenosti so servisom a predajom týchto motocyklov, alebo dokonca 47-ročné skúsenosti s offroadom, s vrcholovým motošportom, čo sa týka východnej Európy. Momentálne prebiehajú všelijaké akcie a vypredávajú sa tieto nádherné stroje v super dobrých cenách. Konkrétne tento za 12 000 niečo. Ak ste zvedaví, za koľko, pozrite sa na OKR Moto stránku, čiže okrmoto.com, alebo zavolajte na telefónne číslo 0905 420 512. Všetko vám povieme, všetko vám vysvetlíme. Čiže, ako sme to už viackrát spomínali, tento nádherný stroj čaká len a len na vás. V OKR Moto chýbate už len vy.